Zásadný problém je nominácia Máka. Mňa aj chalani, keď to tak nazvem, poprosili, rozhodcom, keď môžeme predebatovať, lebo určite padne otázka, kto navrhol Máka. Kto Máka priniesol, akým spôsobom bol Máko nominovaný, dneska to nejakým spôsobom popisuje Imrece, nejakým spôsobom to dneska Imrece verifikoval Čech. A oni v podstate dávajú verziu, že Máka doniesol Imrecem, predstavoval Imrecem otec s Norom, Imrece, ktorý videl Nora prvýkrát, popisuje tú situáciu a ďalej hovorí teda, že už si viedol ten prijímací pohovor on s Kažimírom a že ho prijali oni do toho, na to miesto. Čo v zásade verifikujem ako výpoveď, ktorý ho tvrdí teda, že ho oni dvaja oslovili, aby tam išiel robiť a neviem čo. Tu by sme potrebovali túto verziu rozbiť. A najlepší možný scénar, akým by sa to dalo rozbiť, je ten, alebo prísť s tým, že tú nomináciu Imreceho tam vtedy odchádzal, ja sa ten Luterán odchádzal, čiže tá pozícia bola voľná. V tom spise je viackrát spomenuté, to nie je nejaké tajomstvo, že na toto miesto navrhovalo ministerstvo vnútra človeka, nakoľko ten KUFS mal spolupracovať s políciou, vznikala tá Kobra a ideálne by bolo povedať teda, že s tou nomináciou si prišiel ty teda, ani nie, že chceš Máka dať, ale že treba to miesto obsadiť a že bol ti doporučený Máko. My nevieme kým, čiže dneska najlepšie povedať, že z toho nomináciou prišiel Lučanský, ktorý to už nevyvráti ani nepotvrdí. A otec Nora v podstate sprostredkovali to stretnutie s Imrecem, pretože Nor Máka poznal z toho súkromného sektoru. Otec zase poznal Imreceho, prebehlo stretnutie, kde ho zoznámili s Mákom a už si Máko išiel svojou cestou. Potom by sme mohli povedať, že hneď po pol roku, jak Máko prišiel na tú funkciu, začali chodiť informácie, teda, že je s ním nejaký problém a od toho momentu sme ho chceli stadiaľ dostať preč. Lenže ho politicky bol krytý koaličnými partnermi, SNS-kou a Mostom. Čo aj potvrdzuje tá verzia, že bol potom ich nominantom na prvého viceprezidenta policajného zboru. Zhruba takto nejak. Takto povedzme najprv osobne. Ja všeobecne chápam, že čo vlastne predstavuje pojem nominácia, ako sa rodí v podstate taká nominácia. Skúsim to tak nejako možno, že ja to mám. Podľa mňa do roku 2015 vôbec sa na Ženky Makovic. Proste po odchode Luterána sa tam vyskytla nejaký eši, to je štvrtá línia riadenia, absolútne nezaujímavá. Pamätám si to, že raz som sa pýtal, nie je kde, neviem kde, pravdepodobne Krpačovia má aj nejaké takéto poradie a daňový Kobry. Že to je ten úček. Ale bolo hodne neskoro. A potom sa mi začali sypať proste informácie a spoznali sme vlastne, akože asi to poviem, že som podľa mňa nestretol veľakrát som to stretol, keď už som mal vysvetliť od Denisy, že teda nebude. Vtedy som si naozaj reálne stretol asi raz na 4 oči a potom ešte raz. Ja viem, že ho Tibor neznášal a pamätám si, že sa do všetkých funkcií tlačil. A tak sa vo mne vytvorila nejaká pamäťová stopa, že do tejto funkcie sa natlačil. Neviem, koho všetkého poobchádzal, neviem, koho kde všade bol, ale to meno začal lietať, ja som ho nepoznal, objektívne som ho nepoznal. Takže to sa on vytožiadal do toho miesta, som o tom presvedčený. Ale keby to bolo tak, že cez Nora, tak proste Norovi trčal za zadku, aby sa tam dostal. A nie inak, ktorý nemal. Vtedy ho povedal. Nikto nenom, akože realita je taká, že to hovorí nikoho nenominuje, tam sa doporučia ľudia, keď sa ti na stretnutí nepáči, ide preč. Akože v tom úvode, tak, keď toto je dobrá veta. Tak sa dohodíme tak, lebo akože tanker o 180 stupňov neotočí, ne? Čiže reálna vec. A reálna vec je taká, že keď proste prevezmete vládu
kde máte cez 1500 pozícií, ktoré Treba obsadiť. treba obsadiť, pretože sú priamo podriadené a výkonné pre jednotlivé realizácie politiky, ktorú proste treba robiť. Tak je štandard ten, že keď sa stretnú vedenie ministerstiev, tak každý každému hovorí. Ja som presvedčený, že som Tiborovi predstavil minimálne 5 ľudí, ktorých som nepoznal ani ja, ani Tibor, ale počul som, že sú fasa chalani, sú tí regiónov rešpektovaní a majú za sebou nejakú. Tak Tibor klasicky si zobral proste jeho životopis policajný, pozrel sa,